Včera si sa na svojom Instagrame vyjadril k celkom zaujímavej téme, kedy si bol súčasťou jedného rozhovoru. Možno skús nám povedať, že aký to bol rozhovor, aby naši diváci vedeli, že čo sa teda stalo. Tak bol som súčasťou takého rozhovoru, do ktorého som nebol pozvaný, tak som to tuším aj písal na tom Instagrame. Ale išlo o to, keď vlastne muž komunikoval, starší muž, s mladšou ženou a vlastne pýtal sa jej po nejakej dobe ako otázky, že však ty už by si mala mať deti, mala by si mať muža, kedy bude dieťa, kedy. A mňa, je to jedna z tém, ktoré podľa mňa málo preberáme celkovo v našich médiách aj na tých sociálnych sieťach. A to kvôli tomu, že mi príde, povedzme si to úprimne, ženy to majú o mnoho ťažšie podľa mňa ako my muži. A príde mi neuveriteľne nefér, že si ako spoločnosť častokrát neuvedomujeme, že všetky tieto otázky ohľadom reprodukčných schopností a možností žien sú maximálne zastaralé, nemajú v modernej dobe čo robiť a vyvíjajú obrovský tlak na ženy. A ja som iba mal potrebu ako keby zvestovať do sveta trochu a využiť ten kanál svoj aj na niečo, čo považujem za prospešné a ako keby zdieľať to, že to kedy, či vôbec a ako bude mať žena deti a muža alebo rodinu, nie je nikoho vec. A žena len kvôli tomu, že má tú možnosť, alebo geneticky je to tak dané, hej, že vynosí a môže vynosiť to dieťa, neznamená, že to je jediné poslanie ženy. A už vôbec nie v súčasnosti. Ja si myslím, že takých tých útlakov, ktorými si vlastne ako naozaj ženy museli prechádzať v histórii a stále sú ešte nejaké pozostatky samozrejme prítomné v súčasnosti, už nemajú čo v našej spoločnosti robiť, takže ako ja som sa samozrejme nechcel pasovať do nejakej roviny spasiteľa, lebo to tiež nie je podľa mňa vhodná vec, ale vyrástol som v rodine, kde ženy mali naozaj veľký hlas a videl som, čo žena, ktorá je odkázaná sama na seba, dokáže a mám takú potrebu jednoducho hlásať tieto veci. A to je asi tak všetko, no. Ty si do toho rozhovoru priamo aj vstúpil v tej danej situácii, zastal si sa povedzme tej ženy, alebo si si iba pomyslel to svoje a preniesol si tú svoju informáciu ďalej na Instagram? Ja sa častokrát sťažujem spolu s nejakými svojimi známymi a tak ďalej, že robíme veci, nevieme, je nedostatok empatie a tak ďalej a tak ďalej. A povedal som si, že OK, ten rozhovor nie je pre mňa, ale bol som súčasťou, ako keby bol som ďalší zákazník, bolo to niekde na takomto mieste. A som si povedal jednoducho, že aha, okej, nie je to moja vec, ale vstúpim do toho. A ani som nad tým extrémne nerozmýšľal, proste sa to stalo. A tá žena napríklad zareagovala, že ale mne to nevadí a tak ďalej, ale jednoducho bral som do úvahy aj to, že pod tým tlakom v tej pozícii, pretože ona bola zamestnaná na tom mieste, som si uvedomoval, že okej, možno je to vadí, možno to nechce povedať a tak ďalej. Povedal som teda, že tomu pánovi, že či nemá teda pocit, že je to nevhodná otázka, že tie otázky proste nemajú padať a už vôbec nie vo vzťahu s niekým, kto nie je náš blízky priateľ, aj keď ja si myslím, že za každú jeho okolnosti by to malo byť o tom, že ak sa žena chce o tom rozprávať, tak vás tým osloví, ak nie, je to jej vec. Ale veľmi pozitívne ma prekvapila reakcia toho pána, ktorý vlastne tak najprv na mňa pozrel, že čo chceš. Ale keď som mu povedal teda, že vyvíja to tlak, nie je to vhodné a tak ďalej, tak jeho reakcia bola prekvapivo, že aha, že toto je perspektíva, na ktorou som nikdy neuvažoval. Čiže som nedostal pesťou do oka, ale ako keby prekvapilo ma to. Moje zhodnotenie situácie bolo skôr také, že to pôjde do konfliktu a nešlo. A bolo to príjemné prekvapenie. Nemocnica od 24. augusta na Jojke.